Takže čaute, zdraví vás Daffy pri singleplayerových dobrodružstvách. No a budeme hrať singleplayer a budem natáčať tieto videá. No takže vytvoríme si nový svet a bude sa volať YouTube, ale dáme YouTube 2 sa bude volať, lebo jeden YouTube už mám vytvorený, takže by sme si to neplietli. Ale, no dáme si YouTube 2 a ja si väčšinou dávam viac nastavení sveta a väčšinou si zapínam bonusovú čestu. Takže dáme hotovo a dáme si vytvoriť nový svet. Ja točím cez program Bandicam, ale ja nemám zakúpenú originál verziu, iba stiahnutú, takže mi povolí Bandicam natáčať iba 10 minút, takže bude napríklad jedno video rozdelené ako na dve časti, že budeme stavať dom, no tak bude to na dve časti. Ospravedlňujem sa za lagy, ale už keď som aj predošlé videa točil, no tak keď som točil cez program Bandicam, no tak mi to veľmi laguje, neviem prečo. Takže už sa vopred ospravedlňujem. Tak a ja si stále beriem tú bonusovú čestu, aj fakle by som odporúčal si zobrať, lebo zídu sa vám, kým napríklad nájdete uhlie. No ja tu vidím ovečky a tí sa viete na čo zídu? Na posteľ. Takže posteľ je ako aj taká, v posteli sa môžete akože uložiť. Že keď zomriete, tak sa narodíte tam pri posteli. No to je, si vyrobíme crafting table. A vyrobíme si meč. No, takže vyrobíme si meč. Takže by sme mohli tie ovce pozabíjať, aby sme to nezabíjali dlho, lebo ako vravím, že iba 10 minút môžem natáčať a ako môžem to dať aj na dve časti, no tak ale zbytočne, že to nebude dlho trvať, tak stačí po jednej časti, no, takže tam máme ovečky, takže radím, keď hneď do začiatku by ste si mohli zabiť, lebo ovečky sa zídu, ako som už hovoril, na posteľ. Tu vidím nejakú baňu, na tu sa pozrieme neskôr. Aj tu vidím ešte sugarcane, radím si ho zobrať, ten sa vám stále zíde. Na cukor, na knižky a tak ďalej. No. Tak. Keď chcete si vyrobiť posteľ, to je jedno, či máte napríklad jednu bielu vlnu, jednu sivú, jednu žltú, to je jedno. Hlavne, že musíte mať 3 vlny. To je základ. Nejdem tam, idem radšej ešte jednu zabiť. To je základ, aby ste mali. No. A neskôr si vyrobíme tú posteľ. A teraz hrám na Míru milovna. Takže nemám zombíkov, ale na budúcom diele si ich zapnem. Zoberiem si tieto huby, lebo tieto sa zídu na polievku. No, takže nasekáme si nejaké drevo, lebo drevo stále potrebujeme. No a asi tak vidím, že toto video, táto časť bude rozdelená na dve časti. Budú tu z toho dve videá, lebo proste to asi nestihneme. Lebo už točíme 3 minúty a ešte kým nasekáme drevo a tak ďalej, takže no tým vás ja teraz nebudem zaoberať. No, že nasekáme ešte kus dreva, aby sme mohli si postaviť nejaký zatiaľ miniatúrny domček. V začiatku to stačí a potom si vylepšujte dom. Ja to tak stále robím. Tak, no máme 18 neopracovaného dreva. Chcel by som ešte povedať, že keď ste nenašli hneď prvýkrát uhlie, tak dá sa vyrobiť aj drevené uhlie. Vám aj ukážem za chvíľu ako. No. Aha, vlastne už máme ten crafting. No to nevadí. Postavíme si najprv dom, aby sme mohli prežiť prvú noc úspešne, aby sme ho mali za sebou. No to je veľký dom. To zatiaľ v začiatku tak nie, lebo že by nám vystačilo drevo.
tak si ho trošku zmenšíme. Fakt chcel by som sa ešte raz ospravedlniť za tie lagy, no ale neviem ako to urobiť, aby mi to tak veľmi nelagovalo. Pokúsim sa to vyriešiť, ale ešte vôbec neviem ako. Za to stačí taký dom, veď. Tak, no. Vidím, že nám tu behajú ovce, asi sa im ten dom páči. Podľa mňa nie je pekný. No, takže ja stávam väčšinou 4 bloky do hora, ale teraz si postavíme v začiatku iba 3. Lebo 4 sú na to dobre, lebo máte ešte jeden blok priestor akože nad hlavou, takže je to celkom dobré, ale zase nie je to nejaká taká výhoda. Máte to jedno. Mne sa to tak trošku viac páči, lebo ten dom je aj vyšší. Kvôli tým lagom všade dám drevo, len tam nie, kde chcem. Sa vyrúbeme, vysekáme. Na budúcom dieli si asi budeme vylepšovať dom. A ja aj niečo off-screen naťažím. Nejaké drevo a tak ďalej, kameň. Poobzerám sa tu. Hlavne nejaké jedlo, lebo jedlo potrebujete, aby ste neumreli. Ale ja stále, keď hrám single player, sa nudím, no tak ja nikdy neumieram. Neviem prečo, takže ja nikdy ani nezbieram jedlo, ale tak väčšinou viete, keď niekde spadnete, tak sa vám zíde. Tak. No. Čo mi tu toľko ovce behajú? Je ich tu celkom veľa, takže máme aj... Potom si môžeme urobiť aj obraz z vlny. No, choď preč. No, tak to som urobil asi trošku zlý dom, lebo je veľmi malý. Nevadí. Napravíme na budúce. Robíme si tu našu malú striechu. No to som robil veľmi zlý dom, no ale tak si vôbec neuvedomil. Ale pri tých lagoch sa ťažko stáva dom, takže... Tak, dvere si vyrobíme. Keby sa vám niečo nepáčilo na tomto videu, no tak mi to napíšte, že čo mám zlepšiť, alebo čo mám napraviť. A vravím, že tie lagy, to neviem ako zrušia, aby mi to tak nelagovalo. Ja začnem cez bandikem, veď to tam hore máte. Tak, no. Točíme 8 minút, takže možno mohol by byť aj koniec. No ako vyrobíme si ešte posteľ. No a 5 už na 5 už nepôjdeme. V budúcom dieli vám ukážem, ako si vyrobiť tu drevené uhlie. A potom pôjdeme aj dolovať a tak. No, takže máte napríklad tak, takže položíte tak, tak a tak. No, takže tento diel budú také iba 10 minútové diely. A ako som už povedal. No a uvidíme sa v budúcom dieli. Lajkujte a komentujte. Čaute.